Vítam na dnešnom takom slávnostnom večernom stretnutí, kde by som vám chcela zablahoželať a popriať šťastné a veselé sviatky, hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky, vzájomného porozumenia, aby ste mali jeden druhého rád, aby ste si navzájom pomáhali, ako ste si pomáhali doteraz, aby ste niektorí neutekali z bytovky, tak ja to preč. A myslím si, že si zaslúžite trošku viac toho, ako chlapci v ústave, lebo ste fakt veľmi šikovní, staráte sa aj o túto bytovku, tak okrem toho darčeka, ktorý už máte voľne pod stromčekom, tak ste ešte dostali jeden menší darček od nás, a to ovocie. Každý máte ananás, pomaranč, banány, kiwi, mandarinky. Takže to máte za to všetko, čo ste vlastne urobili v tomto roku. Ale to budeme zase hovoriť v novom roku, čo ste všetko spravili. Je v roku 2015, tak to budeme teraz rozoberať. A poprosím pána farára o taký tiež menší príhovor. Ja vám prečítam však ako každý rok Božie slovo, ktoré sa číta na Vianoce. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. V tých dňoch vyšiel rozkaz od císara Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Tento prvý súpis sa konal za čas, keď bol Quirinius miestodržiteľom Sýrii. A všetci išli dať sa zapísať každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazaret do Júdska, do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z domu a rodu Dávidovho, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým tam boli, nadišiel jej čas pôrodu. I porodila prvorodeného syna, zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, pretože pre nich nebolo miesta v útulku. V tom istom kraji boli na poli pastieri, ktorí v noci strážili svoje stáda. Anjel Pána zastal pri nich a Pánova sláva ich ožiarila, z čoho mali veľký strach. Ale anjel im povedal, nebojte sa. Nesiem vám radosnú zvesť, ktorá veľmi poteší všetok ľud. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ Kristus Pán. A toto vám bude znamenie. Nájdete nemluvňa zavinuté do plienok a uložené v jasliach. Počuli sme slovo Pánovo. Chlapci, tak tú radosnú zvesť aj táto atmosféra, aj to všetko, čo je pre vás pripravené, má znásobovať to, čo nám Boh dal cez svojho syna Ježíša Krista. Ježíš Kristus je pre vás takým darom. Aj vy tu máte darčeky, aby vám to pripomínalo, že nielen, že Ježíš Kristus prišiel na svet, ale aby sme si navzájom pomáhali. Tak, ako on sa obetoval, pomáha nám, tak aj my máme sa navzájom obetovať jeden pre druhého. To znamená, že si máme pomáhať, máme si slúžiť, máme vedieť prijať toho druhého taký, aký je. Nie sme všetci rovnakí, každý máme aj svoje klady, aj svoje zápory, ale aby sme vedeli navzájom vykázať medzi sebou. A preto ja vám prajem, aby nielen táto chvíľa boli Vianoce, ale aby ste tieto Vianoce prežívali celý rok, a to tým spôsobom, že si budete navzájom pomáhať, že budete poslúchať vašich predstavených, pani riaditeľku samozrejme a všetkých ostatných, celý personál, a že si budete navzájom vychádzať, že si budete pomáhať, že budete láskaví, trpezliví, taký vľúdny jeden voči druhému. Toto vám prajem nielen teraz na tieto sviatky, ale aj na ďalší celý rok. Ďakujem. Ja by som ešte chcela poďakovať pánu farárovi, že chodí každoročne medzi nás, má toho veľa od rána, čo musí všetko spraviť, a vždy si nájde ten čas a navštíví vás, za to fakt ďakujem. Takisto ďakujem Tiborovi, ktorý sa chodí medzi váš službe. Dneska to vyšlo na pani Husatu, takže ďakujeme, že prišla medzi nás. Barborke, ktorá už vlastne chodí sem spievať, ale už má aj nie spevákov pri sebe, nebude sama, ale aj kapelu. No. Názov vám potom povie, keď sa dochodnú, ako budú volať. O rok umieme vám. Takže teraz ich poprosím o ten spev. Dopredu, prosím, to sa patrí. Dopredu. Máš boli, aby počuli. Áno. Zvrání speváci. Ďakujem za pozornosť.
No, takže vidíte, že sa im to spolu darí. Ja ďakujem mojim partnerom, že už bola zaspievačnami. A ja na budúce neprídem, vám prečo. Vy budete mať duo. Ja prídem na vás pozrieť. Dobre, takže chlapci, ešte pán farár môže požehnať. Áno. Pane, ďakujeme ti, že sme sa tu mohli stretnúť, že sme sa dožili týchto Vianoc a prosíme ťa, požehnaj nás aj tento pokrm, ktorý budeme požívať svoje šedrosti, aby sme sa zachovali v tvojej službe a láske skrze Krista nášho Pána. Dobrú chuť vám prajeme, chlapci. Takže dobrú chuť. A podá každému ruku. Ktorý mi teraz podal nejaký list a že to mám prečítať náhlas, takže som prekvapená ja, či to bude vedieť. Ďakujem vám, čo ste pre mňa spravili. Úvodom môjho listu vás čo najsrdečnejšie pozdravujem. Pani riaditeľka, dobre ste sa o mňa starali, veľmi vám za to ďakujem. Bola ste veľmi zlatá, chcem ísť do tých slávnic. Toto som nečítala. Viborko mi bude veľmi chýbať, aj Janka mi bude chýbať, aj všetci ostatní. Bolo mi tu s vami veľmi dobre, Viktor. Takže Viktor, neviem, prečo sa lúčiš. Ja som ti povedala, že nie je také jednoduché sa ja to odísť. A ja si myslím, že keď raz prídeš, dobre, tak budeš tu. Keď to je tak veľmi dobré, keď neviem, prečo odchádzaš. Ty si to ešte rozmyslí, Viktor. Viktor, ty nás tiež nie. No, on ja chce... Pôjde pre Viktor, Viktor. Čas sa veselé. To bolo dobre.